Ahojte, moje meno je Katka. A ja som Ľubka. Radi by sme vám predstavili náš projekt s názvom Farmičky. Väčšina dnešných detí pozná najmä svet počítačov a obchodných centier. My by sme im chceli ukázať, že zábava sa dá zažiť aj v prírode. Nechceme, aby zvieratá poznali len zo zoo a produkty len z obchodných pultov. Projekt má za úlohu spolupracovať s lokálnymi farmármi na celom území Slovenska, aby sme tak zabezpečili dostupnosť širokej verejnosti. Hlavnú pozornosť chceme upriamiť na deti. Chceme im poskytnúť možnosť ďalšieho rozvoja prostredníctvom rôznych aktivít, ako je napríklad pestovanie, staranie sa o zvieratá alebo výroba lokálnych produktov. Preto sme vymysleli akcie s názvom Zasaď si mrkvičku, adoptuj si ovečku a podobne. Inovatívnosť projektu spočíva najmä v tom, že deti sa zábavnou formou učia nové veci a prostredníctvom sociálnych sietí a interaktívnych hier spoznávajú život na farme. Chceme pre deti a širokú verejnosť vytvoriť miesto plné nových zážitkov a možností. Týmto projektom chceme prepojiť tradície so súčasným trendom. Všetko.